Čaučo, dneska tu máme nové video a dneska je to moja povahovka na kanále, takže tí, ktorí sa nebojíte, no tak môžete pozerať toto video. No je to po Playtime a to je super. Wow, otvárame toto, je iba tutoriál ako poraziť Catnap. Takže ideme. Prepali sme kábel, niekedy bude aj full game. Takže dáme si na plno, aby ste videli. A takto robíme 93. Tak, saturation 93. Apply settings, tak, teraz to mám svetlejšie. Nie. Kábel, kábel, tu je strašná tma. Tak musím zobrať. Tak ber to. Prepni ruku. Tak gazdíme. Wow. Prepneme ruku. Otvoríme dvere, prepneme ruku. Tak. Máme to. To je super, ale fakt super. Poc. Production zone. Máme ísť do production zone. To je dobré. Lebo táto baterka už viem asi čo slúži. Ale prepneme ruku a hali sme tu. Wow. Ideme po schodoch. Toto pripomína prsty. Toto je nič. Ideme, prepneme ruku, či? Tak. Smile creator song. Come out, ciao it. Come on, you and see, baby, na melku, wow. Chipi, chapa, jubi, daba, medicosi. Yo, give out. Catnap. Ne. Nejdeme. Však otvárajte sa dvere. Hello, Catnap. Catnap. Oh. Okay. Akože mačky vedia jesť. Ty, Catnap. Choď preč. Loading. Chippy, chapa, go. The catnap, a cat. Catnap, wee. Bateria. Vezmi ju, však vezmi ju. Nie. Dávame. Dobre, Poppy povedala, že good. OK, no čo som to videl? And right, and left and right. Dobre, tak bereme elektrínu. Dobre, dávame ju sem. Dobre. Vyberáme. Dobre. Robíme to.
O, však to už vyrastám. Tak a začína sa súboj. Musíme kontrolovať tieto strany, potom ďalšie a ďalšie. Dobre, kontrolujeme. Lebo kádna môže ísť z hociakej strany. A ide stávať. Dobre, ideme. Tak. A máme elektrínu. Ja najradšej robím, že dám tam dve. To už sa toto deje. A tu ide kidnap. Dobre, dávame ruku. Dobre, dávame elektrínu, tak zapíname wow. Nie. Uj. To sa mi iba zdalo, a či tam dám? Dávaj elektrína, tak. Toto sa musíte najprv vykašľať, ide zakadiaľ. Potom musíte urobiť rýchlo, aby ste vedeli to stihnúť. Teraz zavete. A kukučka tu je. Blučučka. Dobre, kádňap ide. Wow. No. Kontrolujeme. Niek. Čipe. Dobre, rýchlo. Už zvoní. Už dvakrát. Poď rýchlo, tak. Dávaj, prepínaj ruku. Hop. Tak, dávaj elektrínu. Ale. Tak. Že to musí byť robiť takto. Dobre. Ide. Dobre, kontrolujeme. No, máme. Tak, dávame. Nie. Aha, tu ide. Vidíte, to musíte takto robiť. Potom nestihnete a potom vás zabije. Dobre, tak, dávame. Pum. Zatvárame dvierka. Čučík. My sme dobre zatvorili. Dobre, toc. Robíme to úplne zajde čo s silou. Tak, dávaj elektrínu, bum. Dobre, tam ide, kidnap. Ber ruku. Dávaj ruku. Dobre. Elektrína. Bum. Dobre. Dobre. Nedotkne sa ma. Ne. Až používaj fyziku, nie? Sa dotkne dých, teba otexovi, nie? Používaj fyziku. Kádňap. Prečo také čielna ako uhlie? Prototype. Wow. Nie. Dobre, zdávaj kádňap. No, aha, prototyp. Chceš dať ruku. Dobre. Tak. Tak a... ja som myslel, že to bude trochu inak. What?
Tu čo sa deje? OK. Predpokladám, že máme ruku. Určite máme ruku. No nemáme. Wow. To asi... dobre. Dobre, takto. Ja vlastne my nemôžeme brať elektrinu. Moja zelená očka sa mi stratila. Nie. To sa stále vlastne stalo s tou zelenou rukou. Není náhodou ako tá červená ruka. Lebo červená ruka je tiež takto. Že potom si ju našli v štvorke. Ale jo, vy ste ju našli v štvorke. Ja to točím na mobile. Aj vidíte mobilné ovládanie. No, dobre. 11 minút. Ideme dole, nemáme ručku, to je zlé, ale fakt zlé. Dobre, takže máme iba dve ruky. Kamo, ja nemám radosť. Porazili sme na jeden pokus catnap. A už som to dohodila. Dobre, batéria. Kamo, batéria. Dávaj prepínaj ručku. Ak bol. Tak konečne. Ak zapíname reaktor. Mám radosť. To prečo nejde? Však funguje ľudia. No, nefunguje. No, to je zlé. Ale fakt zlé. My sme mohli tak učiť, že úplne robíme glitch a cez Poppy Playtime učičíme. Viete? Dobre, chapa, dubi, dáva, bereme baterku. Cipi, waka, dubi, obubi, badavci, dubi, wah, cipi, dala, dubi, olubi, badavci, dubi, bra, ho, cipi, waka, dubi, olubi, badavci, dubi, ho. Tak ber tu batériu, work. Ej, ber baterku, batéria. Ne, batéria, ne. Prečo, ne, batérika, ma nebaví hovoriť do Joy. Máme skážem nové batéria, idem ťa zachrániť. To je zlé. To je fakt zlé. Dobre. Toto končí už za chvíľku video. Takže čau.